všetkých poslucháčov Fan Rádia. Som s Timo Hola Motorsport a budem jazdiť s týmto autom. Je to BMW 320 SI BTCC, takže auto z majstrovstiev sveta. Kúpili sme ho zo švédskeho majstráku, ale vlastne je to vyrobené presne z BMW Motorsport. Rozdiel medzi normálnym autom a týmto je ten, že vlastne to nemôže jazdiť na normálnych cestách, ale je to čisto okruhujúci špeciál. Má to dvojlitrový motor a 300 koní, takže si myslím, že veľký výkon. Ako môžete vidieť, toto auto je úplne iné ako normálne auto. Je tu rám, ktorý vlastne má obraňujek pri kotrmalstvávne čertanku. Mám takýto volant, ktorý sa dá pekne odmontovať a má tu rôzne veľa gombíkov, ktoré mi pomáhajú pri jazde, svetla. Tuto je vysielačka, cez ktorú sa vlastne dorozumievam s mojím tímom, s mojím inžinierom, ktorý je v boxoch. Tu je hasiací prístroj, v prípade požiaru, tak sa sám zapne. Tu je batéria, ktorú vidíte. Tu sú olová závažie, vlastne predpísaná hodnota závažia, ktorú má mať. A tuto je telemetria, ktorá zaznamená všetky moje pohyby, všetko, vlastne, čo robím. Nebudem sa na nich vyhovárať, že to nejde, lebo inžinieri vidia, že vlastne idem ja zle. Prvé preteky na majstrovstve Európy na Slovakej ringu. Budem tam ja ako jediný Slovak, takže držte im palce, reprezentujem Slovensko a príďte na preteky.